Nazdar, ja som Tomax a vítam vás pri ďalšom komentovanom videu s Metin 2. Skúsi aj dať. Syndicate, áno. No a dnes som opäť vo Swampe. Snáď vám to nevadí. Keďže už vlastne boli dve Swampy, toto je tretí. No a tak písali ste, že môže byť aj Swampy, sa vám to páči, no tak bude Swamp, no. Tiež sa mi to nepáči, že už je to proste tretí Swamp, chcem natočiť draka. Vole. Ale... stále problém a to je proste, to nezmením, tam proste idú na toho draka, idú 10-krát denne a buď tam dojde, a niekto tam je, alebo tam dojde, a nie je tam drak, ani do hodiny sa neobjaví, potom to kope, no a hrozne. Každopádne, ešte natočím možno nejaký kerindor, a tak chcel som to dorovnať, 3 swampy, 3 kerindory budú a potom to vyrovná 4-4 a 5-5 a tak. No a ako ste si mohli všimnúť, som naozaj vo Swampe. A... kedy to bolo? Pred dvoma dňami sa mi zdá, vyšiel taký nový ako keby patch, alebo ako to Sagi nazval, datadisk. Prvá časť datadisku Syndicate. A tam je kopa super noviniek. Alebo no, nie sú až tak super niektoré, ale... No, podľa mňa nič extra ako zatiaľ. V tej druhej časti už dúfam, že bude aj nová mapa, aj nové veci. Dobre, takže prejdeme k novinkám tej prvej časti. A to sú nové hodnosti. Volá sa to vyhlas. Tak sa to snad číta po česky vyhlas. Po slovensky ja neviem, čo to znamená. Každopádne ja to volám vyhlas. Nevolám to po slovensky. Dobre, to je jedno. Takže vyhlas a to je nejaká hodnosť, ktorá sa získava za aktivitu v hre. Napríklad odozdávanie esencií, odozdávanie zručnosti, odozdávanie... No teda pestovanie byliniek, odozdávanie biológa, zvyšovanie levelov. A neviem čo, za čo všetko ešte. No a potom máte takú hodnosť s predmenom a sú z toho nejaké výhody. Aké je to... Vlastne ani pred neviem, akorát viem, že nejaké ubudli tieto možnosti od teleportéra, pokiaľ nemáte dostatočne výhlas, tak tam nebudú. A to sa mi absolútne nepáči, pretože nemôžem sa portnúť ani do veže démonov, ani do kráľovského rozcestia. A toto mi robí internet 3 dní, už 3 dní mi toto robí internet. Takže teraz sa to asi kopne a budem musieť ísť relok. Za čo akože platíme? Toto je neskutočné, úplne... Nemám slov na to, za toto platíme? Provider. Ty vole. Ešte tak mi to laguje už 3 dní a kope ma to furda. Tak sa nedá ani hrať, ja som už to zlo nebol som. A je to katastrofa. Tak toto nenávidím. Tak dlho to nerobilo a teraz zase. Taký internet za... No, nič, radšej nehovorím. Som toho povedal dosť. Aj tak to vypípam. Tak, sme slušní, ne? No, a kde som to skončil? Zase, preboha! No! Hni sa! Udrž to. O, bufke som už 100-krát stlačil, nech sa postaví a ona si tam leží. Ja nedopoviem, čo chcem, lebo furt ma to... Furt musím reagovať na tieto sračky. Takže... Moc sa nahlas to ide. No, neviem, kde skočil teleporter. Neportnem sa ani do veže démonov, pokiaľ nemám dostatočný výhlas. Chápete, čo je to za debilinu? Ešte aj na ofiku sa ide portnúť do veže démonov. Neviem, som to od levelu 60 alebo od ktorého. Ale a tuto proste nejde, pokiaľ nemáte výhlas. No, akože to trošku blbo zrobili. Nemôže sa portnúť ani do kráľovského rozcestia, keď chcem ísť do Metalandu, alebo tak. Dokonca ani do červeného lesa. Čo je toto za úroveň, preboha? Takže to je akože takú blbosť, ako je teleportácia, to si musím proste vybojovať.
To bola nejaká iná vec. Neviem čo, dáš vstup z novej mapy s biehlasom, dobre, tak to súhlasím. Musíš si to vybojovať, ale toto, no, to akože nehnevajte sa na mňa, ale to sa mi absolútne nepáči. Potom, s tým biehlasom zase môžete prestupovať do inej ríše, pretože nový systém zmeny ríše. Keď máte vyhlas, tak môžete prestúpiť a nie je to obmedzené počtom, ale zas každý prestup sa zvyšuje cena. Tak to tuším je. Takže za prvý neviem, koľko zaplatím, ani za druhý, ani za tretí, ale stále je to viac. Pretože ja som ešte nikdy neprestupoval, stále som vino. Ani to nemám v pláne. Možno otestovať tam a naspäť, aby som vedel. Koľko sa platí za prvý, za druhý a tak. Dobre, ďalšie zmeny. V Hero Markete boli nejaké zmeny a to nejak nezaujíma. V Hero Markete som ešte niečo kupoval ani nepredával. No a potom do stánku ide dať vec za 1,999999999 miliardy. A ďalej neviem, čo je nové. Budem sa musieť pozrieť na web. Má to možno na chvíľu. Esencia. Nejak extra to dnes nejde. Jeden tak som to spomalý zaplnil. A ostávam my. 23 minút, the fuck. Nevadí. Ešte zbieram Yangi, ale dobre, tak tieto zbierať nebudem takéto malé hodnoty. Ó, 13 tisíc, to je lepšie. Ale zbieram Yangi aspoň nejaké tie 100 tisícky mi pribudnú. Keď som už na tej mizine. Dobre, tak ne. Ten vyhlas sa získava ešte. Nie, to som už hovoril, že? Za čo sa získava vyhlas? Ja skleróza, toto. A to si treba zvyknúť. A tie zmeny, teraz si rýchlo naťukám to do internetu, ktorý ide celkom na hovienko a hovno na p***. No a takže kde to máme informácie, to máme data disku, vyhlas postavy, vylepšený hermarket, nový stroj registrácií, to je to ešte netestoval, nejaké úpravy kuráre. Aha, to je celkom ďalšia novinka, že nejdu stavať stánky mimo námestia. Už iba do námestia, nejdu stavať ku skladu a nikde. Ako mne to vtedy nevadilo, že tam sme sa stavali, aspoň to bolo trošku viac priehľadné, áno, a nikdy sa mi stalo, že by sme sa aj vedeli stavať ku skladníkovi. Aj keby máme tu viac channelov. Lebo ako, ani toto mi zase nevadí, až na to, že trošku menej priehľadné to je, tie stánky, keďže všetci sú natrepáni na námestí. Ale to nevadí mi to ani tak, ani tak. No tak hráči sa sťažovali, že sa nevedia stať ku tomu a ku tamu tému. Hlavne z inej ríše tu dojdú, tak musia dojsť až ku skladu, keď si chcú niečo ísť kúpiť, ale po ceste ich zabijú a tak. Čo tu je? No som vedel, že to nechce. No ako som hovoril, mne to nevadí. Ani jedno, ani druhé. No a ďalšie zmeny sú údržba. Jousty. Nebovka. Stánek, ano, to som hovoril. Potom taká grafika v hrách. No, to je v hrách, v hre teda. Nešiel som žiadne zmeny, ale a tým myslím asi tú mapu. Že niektoré mapy zmenšili. Odstranili sa mať neaktuálny vodoznak, že Syndicate, M2 Syndicate CZ, ale už tam nie je nič. Ale tak bude to Ekura CZ. Pretože, ako možno dobre viete, Syndicate sa premenoval na Ekura projekt. Čo sa mi až tak moc nepáči, ale Syndicate bol taký zvučnejší, taký epickejší, taký hustý. No a ďalej bola pridaná mapa aj do iných map, ako napríklad s vám. Pozrite sa na tú podrobnú mapu a tá veľkosť. Ale proste epické a vidíte tu tie detaily, tu máte zvýraznenú cestičku, jednu, druhú, tretiu, to je taká super križovatka. A tu sa stajú všetci mobovia, tu sú zvieratá, tu sú orkovia, tu sú lilputi, tu sú ezoterici, to je proste super mapa toto. A dokonca vieme, kde je obchodnica, hustý ako.
Takže takéto super podrobné mapy sú na... sú v niektorých mapách. A niektoré sa zmenšili, sa mi zdá, jak to bolo písané, a ja som si nikdy nevšimol nejakú také zmenšenie alebo zväčšenie alebo neviem čo. Akurát jediné, čo sa zväčšilo, je toto, tieto ikony. A je to také trošku viac, myslím, že kockatejšie alebo hranatejšie, neviem. Proste sú trošku zväčšené. A jednu dobu no, po tomto update neukazovalo tie ikonky kúzo. Tak z Dauru alebo Buffy, tak to tam hore neukazovalo, ale to je opravené. No a čo je ešte nové, chyba v hodnostiach nejaká, to už je opravené. Že nezájem, mini odstávka. Bylo opraveno získavanie hodnosti. A dobre, hodnosti ten viehla sa dá získať aj zabíjaním hráčov. No a tak to nemá byť, veď predsa PvP hodnosť už máme. Nie sa to bolo opravené. Dá sa to získať iba tými vecami, ktorými som hovoril, a keby som náhodou ich nehovoril, tak teraz ešte raz poviem. Takže levelom up, neviem, odozdávanie biológa, odozdávanie karmy, zručnosti, potom zbieraním byliniek a všetkými rôznymi sračkami. Proste aktivita v hre. No, prosím si truty. Ešte som žiadnu hodnosť akože nemal novú. Pretože zas vám asi nedostávam, keď tak pozerám. Tak aby som povedal, že to je dosť veľká aktivita v hre. A ešte buffka tu má titán. No tak ale iba za tie levely. Že vraj, neviem odkedy ten update bol, ešte som nový level nedal. No a ako mám 77%, už dosť dlho mi to trvá ísť na ďalší level, pretože ako som hovoril viackrát ja, expím prirodzenou cestou, žiadny expák, no za skupinou. Proste neviem, nejde mi o to nejak extra vysoký level byť, nepotrebujem ísť vyššie. Takže len pomaličky, každopádne expy si nulovať nebudem, to mi je až moc ľúto ich. No, hlavne tak pomalšie, aby som zatiaľ trénoval nejaké veci, tak toto dám na M-ko najprv. No, teda na 19. No a keby som rýchlo zaexpil, tak už dávno som nejaký vyšší level a toto mám trvať iba na 15, hej. No, keď sa expím pomaly, tak si takto vlastne idem za rovno s týmito schopnosťami. Toto som chcel dať na M-ko a tak 120, ale tak už to mám 5. Takže to išlo trošku lepšie, ako som očakával. Lebo stále som mal na to smolu a stále mi to uznalo skoro až na posledné predmety a teraz posledné stupne mi uznalo celkom rýchlo. To vás na 5. predmet. No úžas, som späť. Die eine katastrofe, ako by som to inak nazval. Proste niečo hrozné s tým internetom posledné dni. Ježiš, prečo som dal nastavenie systému, ja som bol úplný. No proste, hrozné dačo. Toto mi robí dosť často. Nie až tak často ako posledné dni, ale už ma to kopilo veľakrát z tohto sampu. Fuj, fuj. Daj taký internet. No, stvoľujem toto a toto a. Takže to nemá nedávať, neklam. A to je tak všetko. A ešte toto tu máme, buvku mŕtvo, počkajte, je to. Zdvihol som ten drop. Vtipať sem. No. A ešte som chcel povedať, že som zvýšil buv na 90. 51,2%. To sú zdobenie plus 9 a ešte aj tie taveniny. Snad som to už nespomínal dneska. A neviem sam čo hovorím, tyba. Si nepamätám, ja mám takú sklerózu strašnú, viete. Nevadí akože. Ale nezabudol som plašťovať. Yes, je to sračka. Moja reč, je to sračka, ten internet, je to úplná sračka. A dúfam, že to akože upravia.
alebo dajú do poriadku, lebo ja im tam zavolám. A zle, nedobre bude. Tak myslím, že to nerobí s syndikátom, pretože keď hráme iné hry, napríklad Counter Strike, mám plné lagy, to to zastaví na 10 sekúnd a potom sa to pohne a úplne niečo iné tam je na tej mape proste. Proste hráči sú inde, všetko je inde, ja som mŕtvý a ste hra beží, ale môj internet to nejak nepochytí. Potom keď som na internete, tak tiež surfujem a ne, ja som zapol Fraps, ako teda preposlal na Fraps. A surfujem a zrazu nič, načítal stránku, takže nemohlo sa pripojiť, pretože váš internet je totálna sračka. Mali by ste zavolať svojmu providerovi a pekne mu vynadať. Tak mi dobre si napíše. No. Ako dlho točím? Keď mi to padlo, tak som ešte pozval na čas, lebo to 13 minút. Takže cca takých 23-25 minút to stopnem. Pretože ako vždy nemám o čom kecať, už som vyčil tému, o ktorej som nechcel dnes kecať a to boli novinky. Akurát ešte niečo by som povedal teraz komu druhému datadisku. Takže ako som spomínal. Som zvedavý, či tam bude už tá nová mapa. Či tam bude, no ako sa volajú tie nové veci, dračí set, dračie šperky, dračie veci, dračie brnko. Bude to zaujímavé. A som zvedavý na tie šance na vylepšenie, veď to bude úplne, že 15% šanca, ty vole. Vlastne to bude katastrofa, pre Sagi sám hovoril, že to bude náročné na čas, aj na suroviny. Aj sa máme na čo tešiť, to bude úplne hardcore. No tak, ja to musím prežiť. A začal som zbierať úplne všetky runy, ako vidíte. Pretože keď niekedy možno o 120 tisíc rokov dám toto na pečko, tak potom si môžem pretávať runy, si predstavte. Zoberiem 20 takých a urobím si 17 takých. Dobre, 3 tam stratím, ale to ani moc netrápim. Zoberiem si... Sakra, niekto zvoní, počkajte chvíľu. Dobre, som tu. Letáky, jo? Nečakáme. Tak on by tu bol zdvihol aj niekto iný, lenže som sa doma, takže. Tak. To je vlastne plný ment. To som rád. Ešte tie džangy. Džangy. Kde je bufka? Ó, tu si splývaš s tými debilmi. No. Šup, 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 šup. Dobre. Asi nám byť nejaký chorý. No a ešte druhý bude. Dobre, čo tam máme také sračkózne? Esencia... Bola modrá, nevšimol som si, a to je táto súdoba, ne? A kde je tá esencia? A tu je. A semiačka nejaké. Mám to. Som asi zobral. Dobre. Zvyšok je nezajem. Čas. 19 minút to typujem. Odhadujem. Tak chcete. A že ešte. Do pár minút. Dnes to vidím na... Aký obyčajný drop. Okolo 200-250 mega, ako vždy, nedá sa mi to laglo. Preboha. No, doplňuj healthy, čupka, doplňuj. Toto je katastrofa. Fuj na to. No, koľko buffka zarobil? 23 mega, ako v Yangoch. Čas 9 minút, sakra. A ja okolo 24 mega. Som sa, že bude aspoň 60, lebo stále dávam 60 v Yangoch. Teraz to nevyzerá byť na 60 mega. No a ďalej. Máme 10, 15,
20, 30, 40, 45. Bufka nějaký titán, ne, nemá. Ty vole, no tak toto je jakože úplně super, ty vole. No super, zase to spadlo, aspoň můžete vidět tu sračku v přímém přenosu. Ještě jsem musel pár minut natočit a ještě něco k tomu povedať. A ne, ono má to musí prerušit. No. No, bufka je mrtvá, hurá. Lež si tam, keď už si tam ťahla. No, koľko som to hovoril? 15, 25, 30, 40, 45 mega v titanoch. O, až jedna modrá esencia, bufka má ešte jednu. Hardcore, až dve, hm? Je, titan 10 mega. Áno, kameň posledného dreva, to je niečo podobnej hodnoty. Prečo som toto zavral, akože to vysvetlíte? No prostě, to je hnus toto, čo sa toto deje s tým internetom. Niekedy by bolo lepšie, keby ani nešiel, a to už vtedy by vyšla lepšie tá hra. No, Luna Kal, Jantar, som Jantar, tiež vypadali kusky kameňa. Jantarom mám 89 a kuskou 9 iba. Jež nič také zaujímavé. No a ešte nejaké tie pruty. Ne, esencie 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fuj, iba 9. Bufka nemá žiadnu, a tak je skoro plná prutov. Že to už nesie vôbec. Čo tón zlata. No a... A dve tieto. Takže nič extra. Ako vždy. A ešte 4 tieto, no. To stále predám za tých 10 kaká. No čo je? Však na to nemám nervy absolútne. Co včera bolo ešte horšie. Včera mi ten internet proste vypadol na... Neviem, na 10 minút? Alebo aj viac? Proste hrozné niečo. A nerobí to len mne, alebo Syndicate. Že to aj viacerí v našom meste. To som sa pýtal a dozvedel. Takže tak, toto bude proste providerom. Všetci to majú rovnakého providera, všetci majú rovnakú sračku. Takže to bude tým. No a to myslím, že bude asi všetko k dnešnému swampu. Pokúsim sa už konečne natočiť toho draka pre Boha, pretože... Už tak dávno som to chcel, už to malo byť ako tretie video, alebo štvrté, odkedy som začal točiť. A toto je 13. alebo 12. a ešte stále nič, no. Takže... Tak, sa na to vidie. Keď tam furt niekto je a... Nedá sa proste. Dobre, no takže čaute, uvidíme sa v ďalšom videu, dajte like, odber. A môžete aj komentovať, môžete mi ako stále písať, o čo mám rozprávať. Čo mám spomenúť a neviem, nejaké otázky môžem odpovedať aj vo videu, nemusím na to točiť špeciálne vlog. Ja ak toho ešte nevidím, môžem si ho pozrieť. No a čaute. A čaute. No a ešte chcem povedať jedno, že čaute. No a dobre, teraz už fakt, čaute.